Takže ideme slávnostne oslaviť začiatok nového semestra, ktorý začína zajtra. Takže ideme si dať krásne moskátko. Proste niečo to je, lebo som to povedal. Hovorím, že som profík. Brno, moravská metropole, kde poblíž centra v Bratislavské ulici žije Eva Pokorná s svou rodinou. To je tu, že 3 minúty. Poďme ich pozrieť. Ondrejo nový outfit. Otvoril sa teraz tretí pilier, dokonca nemáte záujem sa pridať, lebo dôchodky sú čím ďalej tým vyššie. A teda akože nezacené dôchodky sú samozrejme nižšie, ale vek, kedy sa ide do dôchodku, je stále vyšší, čiže odporúčal by som tretí pilier. Ešte, že si na tej veteríne. Dobré ráno, dneska máme prvý deň semestru, čaká nás prednáška z anatómie a z biochémie a ja mám potom ešte cvika z histoly. A tu vidíte moje estetické raňajky a Ondreja v pozadí, jak sa prezlieka. Prvá prednáška z anatómie. Sústredila som sa tak prvých 20 minút, potom už to bolo také, že pomoc. Potom sme mali ešte prednášku z biochémie, kde sme preberali len také základy a Ondrej tam vôbec nedával pozor. Ďalej nasledovali cvika z histológie. No a potom som už len išla domov. Konečne som sa vrátila zo školy. Mala som teraz cvika z histoly. Boli extrémne dlhé, trvali 2 hodiny a štvrť, ale boli super. Máme novú vyučujúcu a dosť ma to bavilo. Sme si kúpili airfryer, takže si budeme stále teraz robiť len v airfryeri. Dúfam, že to bude úplne super. A taktiež som si doniesla ten kapsulový kávovar, pretože minulý semester som míňala extrémne veľa peňazí na kávu. A úplne tu mám estetický kútik, ešte si musím aj kúpiť nejaké šálky a všetci mi sa môžu chodiť na kávu. Útorok sme išli ráno už na 7, čo bolo po 2 mesiacoch voľna ako za trest, ale cvika boli docela fajn. Mali sme tam aj takéto zvieratka, síce teda vypchaté, ale aj to sa cení. Pred prednáškou sme si ešte spravili Wordle, no a nasledovala ďalšia prednáška z Anči, ktorú máme teraz 2-krát do týždňa. Potom som mala 4 hodiny okno, ktoré som strávila v knižnici, bolo to hrozné a nasledovala angličtina. Tuhle disciplínu ona umí. No a toto je naša finálna kolekcia fľašiek za prvý semester, ktorú sa teraz budeme snažiť odniesť preč. No proste budeme sa to snažiť. Ježiš, môžeš chvíľu nešušťať niečím. No proste budeme sa to snažiť odniesť všetky tie fľašky, lebo nám to tu zavadza. A potom si všetci myslia, že sme úplní alkoholici. Teda Ondrej nie. Ja som tak dobrý, že dokážem otvoriť pivo s rukou. No, skúsený alkoholik. No a dneska som prvýkrát skúšala náš airfryer a hodnotím ho zatiaľ 10 z 10, robila som si tam aj lososa. Už som si ho zmiešala s rýžou, vyzerá to ako grc, takže na to nepozerajte, ale airfryer odporúčam. V stredu ráno som skipla prednášku z botaniky na to, aby som si spravila túto úžasnú kávu, rýchly fit check a ďalšie prednáška z histórie, na ktorých sme spravili Wordle. Potom sme utekali na cvika z fyziológie. No a keďže sme skončili skorej, tak sme išli do knižnice, kde sme sa stretli a dali si rýchly obed. A potom nasledovali ešte cvika z anatómie, ktoré som nemohla natáčať, keďže sú na pitevni. A videli sme toto zlaté šteniatko. Dnešok sme mali extrémne náročný, mali sme 2 prednášky, z čoho som na jednej nebola. No a tá druhá extrémne náročné, no. No a druhá prednáška bola z histoly, tá bola náročná ako vždy. Pripravovala som si poznámky na placentu a preberali sme vývoj gastrointestinálneho traktu. A ja som sa kreslila a potom sme to celé vymazalo. No a potom sme mali prvé cviko z fyziológie, ktoré sme skončili skorej, bol to len taký úvod. Zase nás vystrašili, aký tento predmet bude náročný, ako celý tento semester je úplne hrozný a potom sme mali anatómiu, kde nás sa snažili vystrašiť ešte viac. Takže, no proste celý týždeň jediné, čo počúvam, je, ako je tento semester náročný a ako polka z nás vypadne. Nevypadneme. štvrtok som si chcela spraviť trošku radosť, tak som zabehla do Rossmannu, kde som chcela pôvodne kúpiť len jednu vec, ale spravila som nákup za 25 eur.
No a na cvikách z botaniky sme sa snažili priradiť rastliny k jednotlivým typom semien a Martin došiel na toto prekvapivé zistenie. Hnojivo je normální voda, dámy a pánové. Prípravy na ples sú v plnom prúde. Od tohto večera abstinujeme. Cheers. Cheers. Už sme ready, ideme na ples. Ja v mojich popršených šatách. A ideme na to. Král veteriny se hlásí znova a jakoby tentokrát s alkoholem už konečně v žíle. Já jsem rád, chce. K tomuto bodu programu fakt neviem, čo mám povedať. My nepotrebujeme anonymných alkoholikov. Anonymní alkoholici potrebujú nás. Cheers. V piatok ráno som z posledných síl vstala a išla na biochémiu, následne na anatómiu, tu môžete vidieť, ako neviem zatvárať dvere. Tuto je ďalší asi z 50 klipov, ako chodím v tomto videu, neviem prečo som ich toľko natáčala, nevadí. Utekala som ešte na stanicu, stretla som sa s Naty, išla som na rýchlik, potom na osobák a konečne domov.